dceru pri Bukurešti. Tu nám prespíme a zajtra už budeme pri mori. Takýto nový spot, posledný, a zajtra už more. Ideme pozrieť, mala by tu byť priehrada. Kokoda, a tu sa zabijeme do piče. Čo? No? Postavíme mosty. No? Nebo tady jak ten džibič. Tuto prespíme? Ak ten džibič z tej strany. Áno, presne. A zajtra more. Sme v riadnej bažine. Labuda, aj ty si vydriapal? Skolabujem. Takže takto ďaleko sme šli, aby nás nejaký, nechcem povedať čo, neukradli. Miestni občania. Lebo sa to do videa nehodí, také veci. Aké to močarisko. Už sme len krôčik od mora. Nejaké cca 3 hodinky. Takže zajtra to doklepneme a užijeme si slanú vodu. Dneska si dám 6 pív a budem spať jak zabitý. Takže tak. Hello. Nechce niekto špekačky? Tak dajte za jednu. Už sa vaří kávička. A nejaký si dá računu. Nech to opraví. Obaja vystúpia z auta. Domčeky sú už na... Už sme v Konstante. Za chvíľku budeme pri mori. Posledných pár metrov.
Tá väža je náš finish. Sme tu. Táto väža. Tá väža. To je náš finish. Hej, však tam je oné. To parkovisko za ňou. Maťo, mohol si to dať po tie stromy, či neprejdeš? Konec. Toto bol náš finish, táto vežička. No ale ideme sa presunúť do originál campu, lebo tuto je to masaker. A majú toto v rezerve. Do kempingu pri more, lebo tam, kde sme boli, sme nemohli ostať parkovať. Máme tu nejakých 15 minút. Koľko drevený. V Konstante. Konečne jeden kemping, ktorý má voľné pre autička. Tak sa sem pôjdeme zaparkovať, ideme pozrieť, čo to je zač. Ale tuto hneď máme more a pláž. Len tam dozadu pri tej stromy. Do puchu. To sa to bude prechádzať všetko teraz. No ináč, to sme nehali to správneho, že? Čo? Ja som ešte nezamkl dveře zadní. Ja to mám aj papiere, všetko. Ty nemáš zamčený? Ja som ešte kľúči nechal zapalovaný. A ja? Zrovna on je takové, že si niekde odskočí. Moju Feliciu by nevedel nikto naštartovať. Ja sa nebojím o auto. Občiansky je drahšie než tá Felicia. Moje by sa zlákli. Takéto fajnové domčeky. To by bolo pre rodinku na dovolenku. Hotely sa stavajú. Bomba. Takéto pekné spotky. Razliekareň. Tu hneď kempujeme. Radička. Ideme rovno k moru. Tam nie sú hajzle? Sú len také stúpace a to je nakladá jedno na Turecka.
tak to sme zakempili. No poďme. Tu by sme aké krásne postavy slovenské. Jo. Ešte prenádherné máme. Pôjdeme na pláž. Takúto krásnu pláž máme v Rumunsku, mesto Konstanta. Štorková pláž. No, musím dcere nazbierať muž. No. Ideme okusiť kokoda a to štípe. Voda docela štípavá. Celkom je ľadová. A samé chaluhy. Čo to je, nie, že ma nejaká medúza dojebe. Ale tu už je dobrý piesok. Kurva, to je Amerika. Čo? To 100%. Labuda nie, že sa utopíš, kurva. Čo ti jebe? Dobre, dobre. Takáto plážička krásna. Ty kráv, ma vieme aj s kamerou dopísať. No dobrá je voda. Teplá, ale... Teplá, teploučka tam tá. Jak si delá to. Ale kurva špinavá. Ale slaná. Dávaj Pasťou. A došli sme sem na Škoda Felicia. Fajnová pláž. Musím nazbierať mušličky pre dceru. Potom mu poviem, že no, že tu niektorí si mysleli, že ide. No, niektorí. Tu máme hneď kemp. Tam sa nás mráka, sa púšťajú aj šarkany. Hotely fajnové, nové. Nás predbehnú, jak nič. To by bola fajn. To by bolo fajn, že aj na dodávky v sezóne. Pásťo pivko šupuje. Ja budem nové alkoholiť. Strachujem mi krčmanom, budem... Pri nás áno. Ale ja budem písť, baví takto sa na motorke. A tak nič tam není, čo by. Mne už to tak točí hlava, neviem, jak našrobujem tú postiel. Záleží, no. Dneska jebne Mám sa na také dosky. dní, mám také dní, no. Ale nevěříš tomu, že ne? Chystáme? Odpojeme na pivo. Čo to máš, Marko? Dneska zavolal. Papuška, lebo nebudeš vládať glgať. No, z toho sa bojím. Tu sa nabíja 100-500 schody do neba. Všetko máme. Ja by si dal ty mušle, kurva, ale si budú dobrý, víš? Však to je reštika iba... Keď nevyskúšaš, Mišel, tak nevíš. Sme si vybehli na večeru.
chobotničky, vykapaté, mušličky bez mesa. Tak dobrú chuť, přátelé. Tak ideme, no. A to musíme tak vypiť, ale nie? To vypijeme. No, okay, thank you. Čo? Môžem si sa to. Hej? A to je zálohovaný u nás. Miro, ty mě pak tady vypotíš, ožrali ho úplně, na to. A tu môžeme nejak... Najebané. Minul jsem tak byl v Chorvatsku, chtěl jsem si nechat vytetovat. Stálo ten... do loďky a pospať. Toto je pre moju malú tieto hrady. Aj tatuja, že myslíš ten ruský. Daj si nejakú kerku, Miro. Takú henovú. No. Čeču. Ale ta promenáda není špatná, že? No. Pekné štúdio. Sme to nevideli. Jaká bude kvalita tetování? Chcel by som vidieť robotu, no veď. Ja idem pomalu. Kde to máme to auto? Veď tu sa grilluje, ale tí horia asi celý. A máme tu 7 ráno. Ideme sa presunúť ešte na iné pobrežie. Zajtra finále. A vyrazíme smer Slovensko. Pomaličky sa budeme približovať k Slovensku. Dneska si ešte užijeme more. Ubehlo to strašne rýchlo. Pred pár dňami všetci smutní za rodinami a dneska sa im nechce domov. Ale bol to skvelý zážitok, na ktorý budeme určite spomínať. Niečo do videa, Ferry. Pasťo, koho to máš gate? Tu má svoje, Ferro má tu. Aha, to nechce byť, že nemá gate.
ja vám rozdám tých finisherov, keďže ste sa dostali až do cieľa. Každému gratulujem za skvelú cestu. Ty vole, to je pořádná nálepka. Páči sa Michel. Patrik, gratulujem. Ja to nálepka. Páči sa. Počúvam, máme za to nálepky dosať. Martinko, ty si došiel do cieľa. Máme za šprímiť prvýkrát. Páči. A taktiež túto šéfkovi gratulujem. Ďakujem. Nech sa ľúbi. No a jedno je moje. A sebe gratulujem, A sebe gratulujem. že si to vybavil. Tak, že sme to zbúchali. A ideme lepiť. K rumunskému mechanikovi. Kolega odtrhol celý výfuk od katalizátora. Či nám to dokáže opraviť. V prvom servise sme nepochodili. Ideme ďalej. Mechanik číslo 2. Že uvidíme, či sa doladíme. Nová pláž. Ideme si nájsť nové miesto na spaní. Bordel. Cíplo. Počkaj, ostaňme radšej tam na ceste. Poďme k tým záchodom, nech máme blízko do sprch. No.
Máme nové miesto. Budeme kempovať tu u mora. Blízučko. Posledná noc a zajtra už budeme ťahať smer Slovensko. Ešte idem nazbierať mušle. No. No, vyzerá to fajn. To je asi oné. Ale najlepšie je skôr si meno poznamostiach už tak. Sme to zdieľali. Ja som to od brata zobral, ale Koľko toto je parádny piesoček, že? úplne happy. Úplne jemný, aha. Happy je, neskutočný. Jebe! To je bordel. A pekná pláž takáto piesková, že? Toto je nudná pláž. Kokoda, ja s tými 140 kilami sa tu zabarám. Sama mušla. Ty vole. Takéto musím nazbierať, takéto ešte nemá. Čerepacha. To je po rusky, to nás naučil Mr. Patrick. Aha, znáte to, ne? Nedáme pivco? Máme. O, to sa mi páči. To vyzerá byť čiušne, krajšie. Ale ja som tak to... Tady, to je včera, ne? More. To som ešte nebol. Máme tam šarkami. To tu žije. Čo? A došli by sme do toho A potom by mala také prekvapenie, že kempešu išla. Je řádnej offroad. To. Bobo, a poď. Hľadaj korytnačku. Poď. Poď. Zidu. No zadne ti A niekde. ty si potom ich nejak netreba. opravil a tak ti svietili? Jako? Jednu dobu ti veľmi dobre svietili. Hej. Vtedy, keď sme išli.
Opravujeme auťák, otrhol sa nám výfuk. Tu máš žaloval, Paťo. Alobal je smrť. Teraz toľko nehodíme asi dozadu, vieš? To je na píču. Na tých gumách by mohol toľko sa podať, nepodá sa. Píče, no. No a už odchádzame z posledného kempu. Smer Slovensko. Ešte asi prespíme niekde v Maďarsku. Zajtra na obed sme doma. Patrik so Standom sa s nami rozlúčili a tí idú ešte na Transfagarašan. Tak im prajeme šťastnú cestu. Prežehná sa. Je si istá, že v tomto kostole nikdy nebola. Nad oltárom visí obraz Krista pri poslednej večeri. Plátno je na mnohých miestach roztrhané. Namiesto Ježišových očí na ňu hľadia len prázdne diery. Nemá z toho. Tam. Thank you, bye. Čo nás to tu zdržuje? Koníček, braný. Takto na záver by som sa rád poďakoval všetkým účastníkom Wildridu za super atmosféru. Boli sme fakt skvelý kolektív. Ďakujem. A v ďalšom rade všetkým, čo sa hodzakým spôsobom zapojili do príprav tohto tripu. Či už mechanikovi Petrovi za skvelú prípravu našich aut, alebo našim ženám za dôkladné zbalenie. A ďakujeme aj tým, ktorí nám na tejto dlhej ceste držali palce. A tešíme sa na ďalší rok a ďalšie dobrodružstvo s novými účastníkmi. Máte sa na čo tešiť. A rád by som poďakoval aj pizzerii Pasťo za skvelú pizzu a pivko do každého tímu a možnosť prespavačky a štartu z tohoto areálu. Takže ešte raz ďakujeme. Trošku pospať. Medzi kamionistami. Tam je vyšiel. A bola, čo mi tu bzučí kurva v aute. Bojím, aby ma bola čo nepoštípala. Na jednej pumpe už v Maďarsku. Tak toto vyzerá mrdník môj. Pokračujeme ďalej domov. Máme to ešte nejakých 5,5, nejakých 6 hodín.